Správy televízie Severka. Aj som si tu doniesol parochňu kostým, že sa oblečiem, ale také vonku teplo, že som si povedal prekvapenie, že bude až v sovietskom tu máme pozor aj žaby z 52. Tak tieto slová už zostanú navždy minulosťou. Majstra N sme takto predčasom zastihli na Bratislavskom samosprávnom kraji, keď sa chystal na svoje vystúpenie na podujatí Kráľovstvo Husaciny. Aj vtedy hovoril, ako často chodí za chorými deťmi a snaží sa im aspoň trocha spríjemniť veľmi ťažké chvíle. Hovorím, to je po olympijských hrách v Rio de Janeiro najväčší sviatok pre mňa, že vyhlásenie Kráľovstva Husaciny v slovenskom grobe. Rád idem, lebo mám dosť vystúpení po Slovensku v rôznych mestách, dedinách, po námestiach a keď vidím, že desiatky, tisícky ľudí, že sa smejú, tešia sa spolu so mnou, tak teším sa aj ja. Povedal som ešte zo pár takýchto vystúpení a od radosti tak podrastím, že budem mať 150 cm. Jozef Nunčak alias Majster N vystupoval dlho v relácii slovenskej televízie Cern. V 90. rokoch zabával deti z televíznych obrazoviek, keď im hravou formou ukazoval rôzne fyzikálne pokusy. V roku 2004 a 2003 získal cenu Otto ako najobľúbenejší moderátor detských programov. V jednej televíznej relácii prezradil, že jeho mamička bola Američanka z Chicaga a otecko z Oravy. V dnešnej dobe každý má nejaké starosti, problémy, či v robote, či v rodine, ale raz za čas, keď sa ľudia stretnú, tak sa potrebujú odreagovať, že potrebujú tú zábavu a takej srandy trošku viac ako soľ. Takže veľmi rád idem a viem, že tam bude perfektná nálada, že tam budú od najmenších čerstvo narodených detí až po babičky 150 ročné a to je moje publikum. Od narodenia až po hrob. Všetky. Povedal som, kým budem živý a zdravý, budem ľudí zabávať, lebo viem, že to má zmysel. Srdce Jozefa Nunčaka dotlklo po ťažkej chorobe na rodnej Orave. Zomrel vo veku 71 rokov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.